Ja som 6. generáciou poľnohospodárov, vlastne v tejto lokalite môj otec, dedo, pradedo, všetci boli poľnohospodári. Už môj pradedo vlastne v 1943 pestoval 3 hektáre zemiakov. Dneska hospodárime ako odbytová organizácia na 11 000 hektároch. Sme sa rozhodli, že sebestačnosť zeleniny a zemiakov na Slovensku je vlastne našim osobným záväzkom a tak vlastne to je naša vízia. Na jeseň roku 2018 nás spoločnosť Lidl oslovila na spoluprácu. My sme boli veľmi radi, pretože už v tej dobe sme boli schopní skladovať skoro celoročne cibulu a vo veľkej časti roka zemiaky. Takže sa spojili naša nejaká snaha rozvíjať zeleninárstvo, zemiakárstvo na Slovensku a záujem spoločnosti Lidl o lokálnu produkciu. Aj na impuls spoločnosti Lidl sme investovali do novej prevádzky baliarne koreňovej zeleniny. Hlavne vďaka tejto investícii a spolupráci s lokálnymi zákazníkmi sa nám podarilo rozšíriť produkciu mrkvy, petržlenu a celéru na Slovensku a smerujeme postupne k sebestačnosti. Tak v našej spoločnosti robí bezmála 600 ľudí na trvalý pracovný pomer plus 200-300 brigádnikov v čase sezóny. No a mám za to, že naši ľudia sú skvelí, zapálení pre prácu, lebo tu cítia určitú istotu, stabilitu vlastne práce, podávajú vynikajúci výkon a neboja sa roboty. Keby som mal vlastne odpovedať na spoluprácu s Lidlom a určite by som vyzdvihol vlastne práve túto snahu o propagovanie vlastne slovenskej zeleniny. Pre nás je to veľmi dôležitý signál, že ten zákazník, ten obchod naozaj chce podporiť slovenskú produkciu. My sme sa našli v tomto pestovaní zemiakov a zeleniny a dá sa povedať, že najväčšiu radosť nám robí to, že máme zákazníka, ktorý chce náš produkt, máme istotu, že to, čo dneska robíme, budeme vedieť predať.